Priatelia lesu zdar, tak ja vás opäť zdravím z prírody. No a konečne sme sa všetci dočkali, pretože pomaličky sa nám rozbieha tohoročná sezóna hubárska. Dneska máme 13. marec a ja som sa vybehol pozrieť na moje smrhové miesta. Už som fakt, že nedočkavý. Zatiaľ som sem ešte len prišiel, zatiaľ som teda nevidel nič, ale dúfam, že aspoň nejaké prvé kúsky sa mi už dneska nájsť podaria. Ako nejaký veľký úlovok nežakám, nezobral som si ani košík, pretože je to ešte len v podstate taký začiatok. Takže budem rád, keď sa mi dneska podarí nájsť nejaké prvé kúsky. No a vybehol som teda to troška skontrolovať a hlavne sa troška nadýchať čerstvého vzduchu, zrelaxovať takto v prírode. Takže pokiaľ ste na to zvedaví, či sa mi niečo podarí nájsť, tak ostaňte prosím so mnou do konca tohto videjka. No a ideme teda na to, ideme nájsť ten prvý tohoročný. Priatelia, je to tu. Pozerajte na to. Je to tu. Prvý tohoročný šmrčkovec. Takýto maličký. Ale dneska to zrejme o nejakých väčších kúskoch ani nebude. Budem rád, keď sa mi aspoň, ja neviem, 10 na takú prvú jarnú praženičku podarí nájsť. Uvidíme, nepredbiehajme. Takže prvý tohoročný máme. Tu máme ďalší, ale zatiaľ všetko teda ešte len takéto maličké, to sa v podstate... Dám si dole zo statívu kameru, to sa ešte len takto všetko tlačí. A je aj teda vidieť, že im chýba vlaha. Pozerajte na to, proste je sucho, no. Chcelo by to, keby v tých najbližších dňoch troška popaši. Ono by ich to určite prebralo. No a zakedy budem hľadať smrčkovce, si vyskúšame napichnúť brezu, či nám už teče brezová miazga. Takže miazga už pekne teče. Ďalší krásny znak toho, že po chvíľku začnú ožívať už aj stromy, začínajú ťahať miazgu a stromy za chvíľku sa začnú krásne preberať. No, môžeme sa ísť teraz spolu pozrieť, ako som si to tu prichystal. Takže tu som si uviazal takúto nádobku, do ktorej teda mi skvapáva brezová miazga. Tu som si tak jemne narezal tú brezu, vsunul som si tam takýto špagátik.
po ktorom v podstate, ktorý ten špagatík tú brezovú miazgu zachytáva a krásne po ňom tá brezová miazga skvapáva do tohto pripraveného pohárika. No a inak, len tak pre zaujímavosť, takýto odber brezovej miazgy robili už dávno naši predkovia. Používa sa to a robí sa to už niekoľko stoviek rokov. No a robili to z toho dôvodu, že táto brezová miazga na jar posilňuje organizmus. V podstate dodáva vášmu telu rôzne vitamíny, minerály ako sodík, draslík, rôzne enzymy, prírodné cukry. Je to v podstate taký sladkastý zdravý nápoj, ktorý takto z jary dokáže troška naštartovať aj ten náš ľudský organizmus. Takže je to veľmi zdraviu, prospešné. No a keď sa to robí v podstate v takomto nejakom menšom množstve, tak neubližujete ani tomu stromu. Ono sa tá rana potom úplne v pohode zahojí, len potom odbere. Treba potom tú ranu poriadne zatlačiť, môže sa to zatrieť napríklad hlinou a hlavné je, aby ste to poriadne zatlačili a ono sa to časom zacelí a takéto drobné ránky takémuto dospelému stromu neublížia. Ale viem, že niekto robí aj rôzne vo veľkom tie odbery, že to navrtávajú vrtákom a v podstate dajú pod to bandasku. No a to už sú také trošku drastičkejšie spôsoby, ale takýto jemný odber určite tomu stromu neublíži a môžete teda vyskúšať túto sladkastú liečivú šťavičku. Spravím inak aj článok na môj blog, takže potom si tam budete môcť prečítať všetky tie liečivé účinky brezovej miazgy. Dávam potom ten článok dole do popisu. No, takže necháme to tu pomaličky kvapkať a idem ďalej pozrieť tie smrčky. Nachádzam aj ohnívce takéto, keď sa takisto takto po zime ukazujú ako prvé. Aj tu na krásny. Aj tu. Neviem, či vidíte dobre. Ale inak, čo sa týka smrčkovcov, tak je vidieť, že proste ešte je skoro. Pretože ešte to je vidieť v podstate aj na tej vegetácii. Keď už tie smrčkovce idú poradne, tak už aj taká mladá žihlávka a proste je vidieť, že tá príroda je tak viac ožitá. Ešte to chce minimálne taký týždeň čas, aby to troška ožilo a chcelo by to hlavne sprchnúť. No. Takže dneska bohužiaľ to nebude o nejakom veľkom úlovku. Zatiaľ mám, myslím, ale nejakých 5. Takže budem rád, keď možno ešte aspoň 5 nájdem. Ak by sa mi podarilo, tak by som chcel nájsť ešte aspoň nejakú mladú žihlávku, že by som k tomu pridal. Tu napríklad vidím, že už sa tiež nejaká tlačí, ale ešte len takáto malička. Pretože tá žihlava takisto je teraz na jar super úplne pre organizmus. V podstate dodávam veľa železa, obsahuje veľa železa. Dodávam takto silu po zime, prečistí krv. Je to na takú jarnú očistu. Či už si spravíte čajík, alebo ja si často tú žihlavu mladú, ktorú nájdem na jar, miešam napríklad do tej smrhovej praženice, je to úplne výborné a určite to vyskúšajte, stačí ju nasekať nadrobno a pridať k cibulke, keď dusíte, potom tam dáte teda tie smrhy podusiť a nakoniec pridáte vajíčka a máte chutnú smrhovo-žihlavovú praženicu. Ja to fakt, že ľúbim a je to veľmi zdravé a ako hovorím, takisto z takejto mladej jarnej žihlávky je super detoxikačný jarný čaj, takže takisto môžete vyskúšať, alebo sa dá aj za surova úplne v pohode požuť a obsahuje to veľa železa a prospešných látok, ktoré nášmu telu po zime chýbajú, takže môžete si tak po zime naštartovať organizmus na tú letnú sezónu. Takže ideme ďalej. Počúvajte toto, to je paráda.
Takže vtáctvo sa nám už riadne prebudza po tej zime. No a neviem ako pre vás, ale pre mňa je to ako balzam na dušu. Toto počúvať, sadnúť si tu na chvíľku, spraviť si kafíčko, za chvíľku si spravíme, mám tu so sebou aj kávu. No a toto je nádherný relax. Keď to takto okolo vás šteboce. Nádhera. Smrčkovce sú zatiaľ len maličké, takže nejako ani zatiaľ to nemá moc zmysel chodiť. Ale ešte trošku si to tu prejdem, len idem si najskôr spraviť kafíčko a trošku si to tu idem užiť, ten relax, tú prvú jarnú prírodu. No a dávajte pozor, lebo už začínajú aj kliešte prvé. Ja už som dneska na sebe našiel 2, takže začínajú ožívať aj tieto potvory, tak na to si je treba dávať sakramenský pozor. Takže môžete si teraz chvíľku so mnou vychutnať túto pohodu. No a potom ešte pôjdeme pozrieť tu na dole pár miest a pôjdeme sa pozrieť, či niečo nakvapalo do toho hrnčeka z tej brezovej miazgy. Možno aspoň nejaký glk tam bude. Ale je tu nádherne, fakt, úplne úžasne. Ešte by to chcelo, aby v najbližšom týždni troška sprchlo, že by to tie smrhy potiahlo, pretože chýba im troška vlaha. A verím, že koncom marca, začiatkom apríla by to mohla byť pekná smrčkovcová sezóna. Za týždeň zrejme sem pôjdem zase. Keďže dneska som už našiel asi takéto maličké, tak za týždeň by tu už mohli byť krajšie kúsky. Ideálne teda, keby ešte sprchlo. No.
čo by som vám ešte povedal, tento rok by som sa troška znova chcel začať venovať aj fotografovaniu. Nielen húb, ale aj celkovo vtáctva a zvierat. Takže rozmýšľam, že by som sa znova vrátil k môjmu Nikonu. Myslím si, že teraz nedávno vyšla, ja som mal predtým Nikon 5000 a teraz vyšla 5100. Sice je to skoro to isté, ale pár vecí nejakých tam vylepšili. Takže dosť rozmýšľam, že by som sa znova vrátil k tomuto ultrazoomu, pretože s tým Olympusom v podstate, keby som chcel niečo na také vzdialenosti, ako má ten Nikon, tak by som za ten objektív musel vysoliť možno aj 4-5 tisíc, a to ako hobby fotograf, amatér, tak to určite by nemalo pre mňa nejaký zmysel. Ja nejako nemám v pláne tie fotky tlačiť na nejak veľkoformátovú alebo ich dávať niekde do súťaže. Je to len tak pre mňa na nejaký ten Instagram alebo do mojej osobnej galérie. Takže znova uvažujem, že by som sa vrátil k tomu Nikonu, pretože ten má, čo sa týka zoomu, 125x optický zoom, tak žiadna iná konkurencia v podstate aktuálne tu nie je. Nič také z tých iných firiem není. Takže ten Nikon P1100 asi pre mňa na túto sezónu bude ideálny, no. Čo sa týka nejakého fotenia vtáctva, zvierat a podobne. No, keď zatiaľ nie je smrčkovce, naberem si aspoň túto mladú žihlavu. Spravím si taký jarný čajík. Prípadne pridám do praženice. Tá je krásna. Aj tu nahore je nejaká, takže idem si trošku nabrať. A inak toto máte takto, keď sa teraz pozrete, ja vám to ešte takto dialím. Toto je úplne typický biotop pre smrčkovce. Čerešne, liesky, tu na takáto stará veľká čerešňa, rôzne osíky, topole a také druhotriedne dreviny. Tu na hneď máme lúku, tu na je druhá lúka. Takže v takýchto druhotriednych lesoch tie smrčky môžete hľadať. Takže dneska maximálne takéto. Ako bohužiaľ, no ešte je skoro. No, tu máme ďalší, celku pekný, schovaný. No a pozerajte, kto sa nám tu vyhrieva na slniečku. Takýto krásny skokan. No a tu som ešte objavil takýto nádherný trst snežienok. Neviem, kde sa tu zobral, či to niekto vykopal z záhradky a zahodil, alebo čo. Ale sú krásne a zjavne sa im tu darí. Tak som si povedal, že to vám ešte musím natočiť. Pozerajte na ne, aké sú úžasné. Nádhera. No a ja už som späť pri tejto breze.
No, zagok tam bude, tie miazgy, super. Takže toto môžeme vybrať. Ránku takto ešte poriadne teraz zatlačím. Prípadne, pokiaľ si z domu zoberiete, môžete zatrať štepárským voskom alebo hlinou. Hlavné je to poriadne zatlačiť. No a ideme pozrieť tú miazgu. Takže je tam cca takáto troška. No a ideme ju vyskúšať. Tak na zdravie, dúfam, že ma to nakopne do novej sezóny a budem po celý rok zdravý. Taká jemne sladká, chutná vodička, určite môžete vyskúšať. Priatelia, na záver vám ešte aspoň ukážem tento dnešný úlovok. Nakoniec som ich teda narátal 15. Takže keď to zmiešam spolu s tou žihlavou, tak taká slabúčka prvá jarná praženica bude. Takže ja som spokojný, oddychol som si, zrelaxoval a o to hlavne ide. No a pevne verím, že za nejaký týždeň, dva to bude bohatšie, zoberiem už aj košík. No a dúfajme teda, že poprší a verím, že potom vám natočím nejaké štedrejšie videjko z tejto tohoročnej smrčkovcovej sezóny. Hlavné je teda, že už tu máme jar, že to začalo a že sa všetci môžeme tešiť na novú sezónu. Takže to je pre dnešok všetko, kamaráti. Lesu zdar, pokiaľ ešte nemáte, dajte odber a teším sa na ďalšie jarné videjko. Držte sa.